Body sme sčitovali a na základe vašich a mojich bodov v tento týždeň, kde sme sa snažili trošku spoznať slovenskú výrobu slovenských tvorcov a vôbec podľa mňa aj všetkých tvorcov, ktorí ešte v dnešných časoch venujú tú energiu a čas tomu, tak aj moja malá podsta a prejavenie rešpektu voči všetkým výrobcom, tvorcom, návrhárom oblečenia, ktoré v podstate takou každodennou potrebou našou. V našom prípade trošku sa o tom bavíme aj na takom ako keby vyššom stupni, že chceme, aby to nie len bolo funkčné, ale aby to vyzeralo, aby to bolo presvedčivé, aby to bolo možno inšpiratívne aj pre ostatných. Čiže ukazujeme, ako možno efektívne nakupovať, ako efektívne naše peniaze minúť a investovať do kúskov, ktoré vydržia trošku viac. Ale opäť ja som sa rozkecal o téme, poďme naspäť k výsledkom a k tej matematike, ktorá tiež má svoje malé miesto v našej relácii. Každá sme boli iná, aj sme mali byť každá iná. Myslím si, že toto zadanie splnili všetky dievčatá. Mne osobne sa asi najviac páčil Maťkin outfit, ktorý si kúpila. Aj celkovo jej štýl sa mi páči najviac zo všetkých dievčat. Takže ja osobne si myslím, že ona má veľkú šancu vyhrať. Podľa môjho názoru, pán stylista isto má možnosť rozhodiť úplne to hlasovanie. Avšak nie som si úplne istá, že či ho teda zmení to poradie, možno, že trošku, ale nemyslím si, že natoľko, aby som vyhrala. Prajem si tú výhru, určite si prajem. Podľa mňa každá jedna z nás si to praje, lebo to je také najlepšie ocenenie. Vlastne tým, že každý človek je súťaživý, každý s tým ideme do toho, že chceme vyhrať, ale vyhrať bohužiaľ môže len jedna, tak ja by som sa veľmi potešila, keby že som ja tá jedna. Tak samozrejme, každá žena si myslí, že vyhrá. Na 100% najkrajšia, najlepšia, najlepšie to prezentovala. Ale viem, kde sú nedostatky, viem, prečo sú nedostatky, tak ja si myslím, že tých 80% tam šanca je. Čo sa týka umiestnenia, je to pre mňa veľmi ťažko odhadnúť. Ale mohla by som skončiť asi tak v strede. Druhá alebo tretia. Suma sumárum, po súčte vašich a mojich hlasov na štvrtom mieste tento týždeň sa umiestnila a určite si zaslúži potlesk Katka. Na treťom mieste Martinka. Na druhom Melinda. To znamená, že aj po sčítaní mojich hlasov to poradie vaše sa nezmenilo a tento týždeň vyhráva Zuzana so svojím habatovým outfitom. Takže gratulujem. Získavaš budžet na možno dokúpenie v ďalších variácií a kombinácií do svojho outfitu. Ja som veľmi prekvapená, že som tu vyhrala a samozrejme, že sa veľmi teším. A napríklad sa teším aj z toho, že stylista Marian, že som sa mu páčila, že som teda vyhrala aj na základe jeho hodnotenia. To som veľmi spokojná. Podľa mňa si Zuzka zaslúžila výhru. Bola z nás najkrajšia, najnápadnejšia, jak hovoril aj Marian, takže ja si myslím, že vyhrala právom. Gratulujem samozrejme každej z vás. Užite si vaše nové kúsky a verím tomu, že si nájdu miesto vo vašich šatníkoch a že vás tento týždeň obohatila táto téma aj o poznanie slovenských značiek. Šírte to medzi svoje kamarátky, známych a podporujme spolu všetci to, čo na Slovensku a doma máme. Máme tu veľa šikovných ľudí, vrátane vás. Ďakujem vám veľmi pekne a želám vám všetko dobré. Ďakujeme. Som strašne ráda, že mal takýto nápad Marian, vlastne podporiť tých slovenských tvorcov, lebo si myslím, že tá doba je taká, že potrebujú tú podporu. Ja slovenských návrhárov veľmi podporujem. Mám veľmi veľa kúskov v šatníku, ktoré síce sú není viditeľné. A ja, čím som staršia, som zarytejší Slovák, takže celkovo slovenský jazyk, slovenské zvyky, slovenské kroje, slovenských návrhárov, všetko, čo je slovenské, dávam do popredia. Takže mne táto téma ozaj veľmi padla. Ja som sa aj fakt potešila, pretože ja to stále tak prezentujem, ja sa aj vonku tak predstavujem tým ľuďom. Stále tvrdím, sme Slováci, máme byť na to hrdí, máme všetko proste robiť tak, aby bolo viditeľné to Slovensko.